Čau, konce, moje jméno je Luko, opět a peť a zobáte si čestce a nak a já vás vítám u ďalšieho videa. V tomto videu si zahráme hru Happy Wheels a dáme si level The Ghost Train. Takže ideme na to. Tak, dá sa nám to trošku načítava. Tak, taktika je v tomto leveli, že máme akože utiecť tomuto vláčiku, akože nejakému duchovnému vláčiku a máme sa dostať do cieľa, ale tento vláčik je taký, že chce veľmi zabíjať, tak sa musíme prihrať. A vidíte, práve ma zabil, ale nevadí, dáme si to ešte raz, veď čo máme času, koľko chceme. Tak, a idem na to. Je to aj taký ľahký level, ale ľahký úplne v úvodovkách. No, tak. Tak, toto sklo sme prerazili, dobre, v pohode, dobre, zatiaľ je to pohodička. Dobre, zatiaľ je to pohode. A tuto nám nejaké decka vrieskali, nejaké toto riekanky nám tu spievali, alebo čo ja viem, čo to tu je. A tu je nejaké, aj padáme, a teraz neviem, čo sa stane, ale viem, čo sa stane, nebojte sa, viem, to už mal. A vyhral som Dead End. Ako druhý level si dáme Happy Concert V2.0, čo to je, neviem. Tak dáme si napríklad tohto kamarátika na vozíku. Takto prejdeme všetkých kúskov. A karma je zdarma, ako sa vraví, takže ešte raz. Tu máme nejaký pekný koncert, kde sú asi tak 10 ľudia. A o, pozor, pozor, pozor. Všetkých som prerazil, ostrelil nám obidve nohy. A teraz rýchlo, teraz na záchody. Áno, presne. Dobrý deň, prepáč, že som vás vyrušil vo vašej kakandici, ale nevadí, dobre. Tak, o, šaltičko, a je to tam pekne, krásne. No čo, živáci, dáme si Temple Run. O, ideme na to, takže. O, dobre, jump. Tak, o, uá, to som nemal, dobre, nevadí, tak ešte raz. Poďme, skok. Dobre. Skok. No. Nee. Damn it. Boha. Nevadí, tak ešte raz. Boom. Nee. Zabil ma. O. Super. Neprešlo ma to, takže môžem ísť za ním. Ale choď do mačky. Tak ešte raz. Dobre. Param. Nie. Do... Počkajte. Však ešte žijem. A môže sa stať, že aj pôjdem do cieľa. Ešte stále žijem. Stále naberám ešte mince. Toto je úplne taký cheat, ale nie cheat, to je normálne. A pred koncom normálne ma takto nenechal ísť, takže ešte raz. Poďme. Tak. Dobre. Pozbierať všetky mince, tak. Nie, boha, ešte raz. Dobre. Bum. Tak. Neskrachovalo mi to. Jaj, to je nejaký pokazený segway, asi není, čo ja viem. Nemá svoj deň. Tak. Oh, super, toto je taký dobrý level, že normálne, že 30 hviezdičiek musím dať za toto. Ešte raz. OK. Damn. OK, tak... Dobre, kašľam na to. Ďakujem vám za pozretie tohto videa. Ak sa ti video páčilo, rozhodne mi daj like, určite si pozri kanál Palo Gaming, odkaz máš v popisku videa, určite mi daj odber a toto zapísi zvonček, aby ti neuniklo ani žiadne odo mňa video. A ďakujem pekne za pozretie tohto videa a dúfam, že práve teba uvidím v Happy Wheels epizóda, neviem koľká tá. Čau.